Zdravím vás, máme pre vás ďalšiu chuťovku z ponuky realitnej kancelárie Bosen Group. Trojizbový byt na ulici Muškátová v Trenčíne. Vytvoríte si tu svoje pohodlie. Byt je klimatizovaný. A viete, čo je bonus na tomto byte? Exteriérové žalúzie a vonkajšia priestranná terasa. K bytu patrí aj spoločné skladovacie priestory a priestranná garáž. Ak vás naša ponuka zaujala, moje meno je Michal Sivák a v mene realitnej kancelárie Bosen Group sa na vás teším pri obliadke.